Ešte raz. Dobre. Tak to poviem ja to. Povedz to ty. Takže čaute všetci. Ahojte. V Orava Village sme si pre vás pripravili nové letné menu a chceli by sme vám ho dneska predstaviť. Tak ako prvé sme si pre vás pripravili paradajkovú polievočku, na vrchu máme čerstvú bazálku a hobliny parmezánu, k tomu budeme podávať pizzatečinku z nášho fermentovaného cesta. Takže ako prvé hlavné jedlo sme si pre vás pripravili čerstvého pstruha, ktorý je pečený na masle, cesnaku a bylinkách. K tomu máme v prílohu pečené zemiačiky taktiež, ktoré sú na cesnaku a prepálený maslom a ešte ako tú kusúku sme si tam dali zelerové pyré. Ako ďalšie jedlo sme si pre vás pripravili takú novinku v Orava Village a to bude Cezar šalát v tortille, ako môžete vidieť. Bude plnená klasicky kuracím mäskom, Cezar dressingom, opečenou slaninkou, vareným vajíčkom a parmezánom. No a ako sladkú bodku sme si pre vás pripravili citronovo-mangový cheesecake. Korpus sa skladá zo sušienok a kokosových hlupienok. Ako plnku máme tvaroh, kyslú smotanú žltko, ako navrch želatina z manga a citrónu. Tak teda čo z toho si vyberiete vy? Tešíme sa na vašu návštevu. Vám sa nás nesklamať. To stríne, to je tak.